Na svojich rodičů. Koľko máš? Tak 19-20. Dobre. Každá žena, ktorá má menej ako 33, alebo? Akože 14 rokov je hranica materstva? Máš pravdu. Menej ako 32. A ktorá žena vie naisto, že pred 18 až 19 rokami nerodila? Ja. Alica, máš predsa 5 deť? No vtedy som bola v Bystrici na výške. Á, prepáč, zabudol som. Pani doktorka. Ty si doktorka? Fyziky. No a keď si doktorka, tá pod tým, co robíš tu? Predsa fyzika. Áno, fyzika súvisí s kolotočmi, hlavne hydraulika. Pamätáš si ešte na niečo, čo by nám pomohlo? Pamätám si, že keď som mal 3 roky, tak ma bratranci zatvárali do popolnice. Jasne, dračí dých a smrťák už nemáme. Mario, Paťo, by to o tom niečo? Hej, je to možné. Drákov dých bol super na zatváranie detí. No tak však teraz už je to jasné, ne? No ale nie je to také isté, vieš? Jak není isté, však? Vy ste bratranci, hej? No, dve máte rodičov. No, vy ste rodičia, hej? Máte dajakých súrodencov? Áno. No, a medzi tými súrodencami budú rodičia dada, ne? Vybavené. To znamená, že dvaja sú bratranci, že ich rodičia musí byť súrodenci, ne? Nie? Nie, nemusí. To si ho nikto nepamätá? No nie, no. Máš dlhy? Ne. Nebojte sa, dlhy nemá. Ja som tiež Ivetu dlho nevidel. A viete, aký som bol rád a pyšný, keď som ju našiel. A vy budete tiež pyšný, keď túto mladý vyhrá muža roka. A ak sa hanvíte, ja vám hovorím, že nikdy nie je neskoro. Super. Teraz sa takto prihlásil len, lebo bude chcieť mať slavného syna. To je ti na pouti fakt hovno. Plochne sa to nikomu nepřiláka. Pamätáš si ešte na niečo, co by nám pomohlo? Pamätám si Drachenbahn, kolesa, auta a už len decák. Kto ho dal do decáku? Priznajte sa. Čo stále rozprávaš, také nezmysly? Deti do decáku nedávame. Poudím pomôže. No tak... A čo budeme teraz robiť? Tak neostáva nám nič iné, iba otvoriť podvedomie. Musíme v ňom nájsť to, čo vieme, aj keď si myslíme, že to nevieme. Mhm, to je ako nejaký rituál? Áno. Tak sa to bude týkať nás všetkých, nie? Však sme jeho priatelia, tak sa zúčastníme všetci. Čo? Ja nie som jeho priateľ. Nie? Však si ho dovezol. Ja som sem prišiel, aby som ochránil Ivetu. Ty, aby si ju ochránil pred nami? Hej. Kde si kúpil také veľké gule? Ivetu, my sme... Tak? Pred nami?